Ahojte, takže dnešné video som sa rozhodol, že spravím celý vlastne tutoriál, ako sa obchodujú coiny, respektíve meme coiny alebo shitcoiny na Solana sieti. A prvý krok bude vytvorenie peňaženky na Solana sieti. Máme minimálne dve alternatívy. Jednou alternatívou je Solflare a druhou je Phantom peňaženka. A rozhodol som sa, že to rozdelím na dve videá, čiže toto video bude zamerané na to, ako si spraviť peňaženku na Solana sieti, ktorá je teda od Solflare, hej. Pôjdeme na stránku solflare.com. To bude vyzerať takto. Tu máme možnosť stiahnuť si vlastne Solflare aj do mobilného telefónu. Je to robené aj pre Androidy, aj pre iPhony. Dobre, pre počítačovú verziu si dáme download for Chrome teda, hej, kde vlastne získame toto rozšírenie. Ja už to mám teda pridané do Chromu, kde vlastne získame toto rozšírenie a vieme si peňaženku jednoducho takto otvoriť. Hej, tu mám nejaké coiny, mám tu nejaké, teda mi ukazuje môj budget, koľko mám. Tu vlastne máme aj, že sa tu dá nakupovať, môžeme prijímať platby, môžeme posielať platby na Solana sieti, hej. Dobre, takže takto bude vyzerať to rozšírenie, až bude nainštalované. No a na začiatku si tú peňaženku ideme vytvoriť. Takže klikneme Access Wallet a máme tu na výber teda nová peňaženka alebo už existujúca peňaženka. Toto použijeme v prípade, že už máme peňaženku napríklad na jednom počítači nainštalovanú a chceme ju teda mať k nej prístup na nejakom inom počítači, hej. Ja neviem, nainštalujem si to u seba na počítači, ale chcem od priateľky ísť do svojej peňaženky, tak vlastne otvorím jej notebook, dám si, stiahnem teda to rozšírenie, čo sme si ukázali, dám, že mám teda peňaženku vytvorenú a tu budem musieť zadať 12 slov, ktoré vlastne predstavujú vlastne privátny kľúč, vďaka ktorému sa dostanem do svojej peňaženky. My teda ideme vytvárať novú peňaženku, tak klikneme I need a new wallet, kde vlastne je napísané, že si máme tieto jednotlivé slova v tomto poradí napísať na papier. Je to najlepšie mať na papieri, pretože ak si spravíte screenshot do telefónu, dnes už rôzne aplikácie majú prístup k vašim fotografiám, čiže nikdy neviete, ako budú tieto fotografie zneužité a asi nechcete mať niekoľko tisíc na kryptomenovej peňaženke s tým, že vlastne nejaký TikTok alebo kto bude mať prístup k vašim fotkám a vy to budete mať vo svojom mobilnom telefóne. Preto odporúčam si to prácne prepísať na papier perom alebo ceruskou a založiť si to niekde do skrine, pod oblečenie, alebo ja neviem, hodiť to niekde do šuflíka, samozrejme tak, aby ste to našli, hej. Je tu síce možno, že copy, download a podobne, ale aj v počítači môžete mať vírus, čiže ja neviem, možno niekedy budete šerovať svoj screen, zabudnete na to a proste môže sa stať nehoda. Čiže za mňa je úplne najlepšie zobrať pero, papier, napísať si to tam. Takže prepíšeme si to, hej. Ja dám teraz kopírovať len pre tieto účely videa. Že I save my recovery phrase. Áno. A tu by sme teda po jednom napísali všetky tie slova, hej. No, 12 slov, dáme paste. Povoliť. Vytvoriť. Dobre, tu si dáme nejaké heslo. Janko Hraško 1. Janko Hraško 1. Je v podstate jedno, aké si dáte heslo, akože v tom zmysle, že ak toto heslo zabudnete, ale budete mať tých predchádzajúcich 12 slov, tak vlastne nepotrebujete si toto heslo pamätať. Tých 12 slov, keď zadáte na nejakom novom počítači, tak si vytvárate aj nový password. Hej, čiže tých 12 slov je oveľa dôležitejších vlastne mať. Toto heslo je len, keď to chcete používať na danom počítači. To znamená, že na tomto počítači sa budem chcieť pripojiť do svojho Solflareu, do svojej peňaženky, tak budem musieť zadať
tento kód. Ak ho však zabudnem, nič sa nedeje, keď mám tých 12 slov z predchádzajúcej strany niekde zapísaných, tým vlastne sa resetuje password na peňaženke. Takže dáme continue. Your wallet is ready, enter Solana. A tu už máme teda peňaženku, hej. Peňaženka sa stane aktívnou vtedy, keď tam budete mať nejaký amount Solany. To znamená, že prvý krok je dať receive. Tu máte adresu vašu, kam si môžete poslať peniaze. Ideálne z nejakej burzy asi, kde si kúpite Solanu, čiže máte Binance, alebo máte OKX, alebo inú burzu, kde si dáte nejaké eurá, kúpite si Solanu a tú Solanu si potom pošlete na peňaženku. Môžeme si spraviť neskôr video aj k tomu. Toto je čisto video zamerané na to, aby sme si vlastne vedeli vytvoriť túto peňaženku na Solflare. Čiže tu máme peňaženku a prístup k nej vlastne máme tak, že dáme Alt, Shift a S. Hej, vtedy sa nám otvorí peňaženka. Alebo to spravíme jednoducho cez rozšírenia, ktoré máme vlastne v rámci toho, že sme si to stiahli. Solflare Wallet a otvorí sa nám peňaženka, hej. Táto peňaženka je iná ako táto peňaženka a to z dôvodu, že vlastne tu sme si vytvorili novú peňaženku, ale môj Chrome prehliadač je spárovaný s inou peňaženkou, hej. Na to, aby som vlastne si spároval túto peňaženku s týmto, čo je tu, tak vlastne tu jednoducho dám Security a Privacy, tu dám Logout a vlastne mi vypne peňaženku a keď budem chcieť vlastne si ju na tom rozšírení teda znova aktivovať, tak budem musieť zadať tých 12 slov, aby som si do tej peňaženky mohol vliesť a používať ju. Hej. Čiže asi toľko k tomu, že ako sa vytvára peňaženka na Solane v rámci Solflare. No. Ďalšie video potom spravíme o Phantom peňaženke, o peňaženke na Trojan botovi, ktorý je veľmi úžasný na trading a budeme sa venovať ďalším veciam, ako sa vlastne tie shitcoiny vyhľadávajú, ako si dávať pozor na to, že je tam veľká pravdepodobnosť, že je to rug pull, teda že nás niekto vlastne okradne o peniaze, aj napriek tomu, že by sa to nemalo stávať, deje sa to a deje sa to na každodennom poriadku. Sú takí borci, ktorí vlastne vytvárajú tieto coiny dennodenne. Tí, čo nepoznajú problematiku, samozrejme tam nahážu svoje peniaze, lebo si povedia, že nový shitcoin, toto bude nová, ja neviem, Shiba Inu, nový Dogecoin. No a čavo si potom vyťahne likviditu a všetko vlastne vycúcia odtiaľ, tým pádom ľudia nebudú môcť tradovať. A to sú veci na ďalšie hodiny, na ďalšie videá. Takže som rád, že ste si to pozreli. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like, môžete mi dať subscribe. Toto je vlastne kanál, ktorý je úplne čerstvý, ale v budúcnosti plánujem teda pridávať všetky videá, celé svoje know-how, ktoré som zbieral niekoľko mesiacov a v krypte som od roku 2017, aj keď sa to veľa zmenilo, tak si myslím, že základy som pobral už pred teda asi 7-8 rokmi, či koľko to vychádza. Takže myslím, že budem mať dosť veľa informácií, ktoré vám pomôžu pri dobrom investovaní a snáď sa vám to teda zíde všetko. Dobre, ďakujem vám za pozornosť.